Vítam vás pri mojom novom videu a dneska si zahráme nový server vo Fortnite. Ballistic, neviem ako to teraz správne číta, ale asi takto. Dobre. Lesne, Ballistic nemáme. No čo to je toto, neviem čo je. Potom vám to ukážem. Ale neviem, čo je s tým lokrom, lebo keď si dám outfit, ukazuje mi, že mi tam pribudol taký charakter. Ale vôbec mi nepribudol, žiadny. To isté je úplne aj s tým backblingom. Ja to nechápem. Čo je s tým? Dobre. No, nech sa to už zapne konečne, prosím vás. Haló. Prečo vyhazuje dobre? Aha. Počkaj, som mŕtvy? Či čo? Nie som. Tak prečo nemôžem hrať? Á, dobre, môžem. Srdečne zabagované. Nestrieľam. To mi samé robí normálne. Ja nechápem toto. Skúsime také... Skúsime... Autko. To celkom dobré. Výborné. To vlastne ide o to, aby ste všetkých zabili z nepriateľského týmu. Takže ja neviem teraz, kde sú enemička. Kde sú enemička, fakt. Kokos. Oni tam pustili tú bombu na nás. To som ani nemohol prežiť. Oni tam pustili tú bombu. Jo. Preto sme umreli. A ďalší umrel. Toto kolo určite prehráme. Tento jeden sám nedokáže vyhrať. No, ideme ďalšie kolo vlastne. Strike. Dáme to. To je tá moja najobľúbenejšia asi zbraň. V tomto. Som zvedavý, že keď to otvorím. Tu by mali byť enemička teda. Keď tak. Ja si počkám tu na tej enemička. A kde sa aj fakt nevidím, stále nevidím. Ty kokos, on mal akú silnú zbraň pre pána. Ja vôbec nechápem, že akú musel mať silnú zbraň. To nie je normálne, že by sme takúto zastradili. Ale máme iba 800, takže si nič nemôžem kúpiť. Ale ja tady to. Tady tuto možno vyšiel. Otvorca. Vlastne to sú takto... Takéto modré. To je vlastne to, že brána medzi ich týmom a našim, takže tu kdekoľvek môže byť enemička. Takto to budem v rohu a budeme na nich čakať. Ale stalo sa mi už, že som dostal aj útok z hora. A mimochodom, je dosť možné, že vám dneska vyjdú dve videá. Vlastne, ja som jedno video točil aj včera, ale nestihol som ho dať na YouTube. A to druhé točím dneska. Ja neviem, že kde je. Tam je! Hneď predo mnou. Chcem byť veľmi ostražitý. To nedáme predo mňa, my umreme, ale... Neviem, či sú tu tí enemy. Oni tam dali bombu, jo, oni tam dali bombu.
gdzie ta bomba? Aha, tam. Tylko plus. A ona určite musela mať AR-ko, ten typ musel mať určite AR-ko, lebo za obyčajnou lebo určite musel mať, lebo ja som nedal žiadnu damage. Počkaj, to iba ten jeden dal damage, nikto nedal ani jednu damage. No nevadí už. Budem sa snažiť dať čo najväčšiu damage v budúcom kole. Dobrá, už nech to dá. A prepáne, neznášam toto čakanie. Hrozne ho neznášam. A tak čo už nám neostalo? Musíme počkať. To nemáme nič. To nejde. Mimochodom, je dosť možné, že budem hrávať častejšie ten OG Battle Royale ako ten normálny klasický Battle Royale. Počkaj, teraz neviem, čo si dám. Takže určite ešte budem točiť video a v OG Battle Royale, takže určite ešte, takže nebude vychádzať video iba z nových serverov a klasických. Ja to mám, či on to má? On to má. Toľko, stále mám toľko málo. Ten štít by som si mohol kúpiť. Kúpim štít. Keď si kúpujú ten štít, 25%. Ktoré to bude tak nepriateľia. Tak nie, nie som si tým nekúpil. Ale ja potrebujem takovú zbraň, to je hrozná zbraň. To ja nezmôžem. A kde sú? Tak tam asi niečo v schodech. Jak to nevidím vôbec tie. Aha! Ty kokos, to mi dala iba jeden hit. To je strašne silné. Dneska si možno ešte zavolať, počkaj. Ale zase takto aj nemal tú bombu. Jo, asi si kúpime také SMGčko teraz. Mám a ešte. Dobre, to je dobré chvíľa. To je dobré, toto je SMGčko.
Ale dosť kope. To fakt dosť kope. Ináč, všetky zbranie, ak sa to takto berete, sú z kapitoly 5. Bola minulá kapitola, teraz je kapitola 6, sezóna 1. Mimochodom, tí, ktorí neviete, tak každá kapitola má niekoľko season. Zvyčajne má 4 alebo 5, ale tie prvé mávali okolo 10. Mne sa zdá, že prvá kapitola mala 10 a tá druhá, neviem, 7 alebo 8, asi 8. Dobrá, ale kde sú enemička? Mne sa ich vôbec nedarí nájsť. Neviem, nechávam prečo. Čo je? Čo? To má byť či? Toto mohlo byť... Ale ja som AR-ko už mal, teraz skúsim toto SMGčko. Veľmi kope. A keď kope, tak sa to nedá poradne za mňa licencie. By zaujímal ten jeden, že kde je. Už fakt neviem. Ja ho nevidím. Čo, ale ja pôjdem takde do výšky. Určite nebude čakať útok z hora. Počkaj, my hráme od znova. To nie, toto nie. Keď som bol tak dobre rozohratý. Skade stojí pripravené. Aha, asi sa teda bude. Keď sa robí vo výške, to je to najhoršie, čo teraz môžu urobiť. Spam. Kus. To nie čekal ten útok. Dobre. Tak toto bola ukážka toho nového serveru. Prepačte, že ho neviem jeho názov, ale ja stále zabúdam, ako sa ten server volá. Ballistic, či ako? Hej, Ballistic. Bol Ballistic. Mám to nič nové. Poďme sa krybuť na ďalšie nové. A 6 levelov. Dobre. No toto som vám chcel ukázať. Aha, zapnem backblink. A tu mi neukazuje, že je nič nové. Žiadny nový backblink. Ja to nechápem. Že mi to tak neukazuje. Ináč, chcel by som vám prehrať ukážku na Ballistic. Minule, keď som to chcel prehrať, tak mi to nešlo, tak dúfam, že to teraz pôjde. Asi to nejde, neviem prečo, ale nejde to. Vidíte? Počkám ešte pár sekúnd. Ak to pôjde. On to nejde. Proste to nejde. A to je aj s videom na Battle Pass v OG. Proste to nejde, nechápam prečo, ale proste to nejde. Čo máme nové v questoch? Vypneme si vlastne normálny zero build. Ale viete, ja teraz hrávam trošku častejšie normálne zero buildy.
lebo našiel som spôsob, ako získať v začiatku hry je sem mytické SMGčka, dá sa to iba v zero buildoch. Nie SMGčka, ARK, je to ARK. Hold 3 Strauss All Right. Dobre. Toto bolo také trochu kratšie video a toto by bolo pre dnešné video všetko. Určite sa s vami Tadbarno 11. Čaute.